Jo, čaute, moje meno je SD Reppers, dneska sa pýtam pri ďalšom videu a dneska tu máme môj setup, a.k.a. review môjho setupu. Toto je troška netradičné video, není teda z mojej opravárskej dielne, ale máme ho tuto pri mojom setupe, čo tu mám za veci, aký počítač používam, aké tu mám veci, tak poďme sa do toho rovno pustiť. Takže, začal by som asi klávesnicou. Klávesnica je nejaká random Marvo Touch Witson, či čo, neviem, taká Scorpion K632. Klávesnicu mám nejakú random, bez keycapov, nemá nič. Taká random klávesnica 5 eurová. Ďalej sa posúvame na myšku, mám Logitech G403. Táto myška je drátová, má RGBčko, má v podstate voliteľné DPI-ko, čiže rýchlosť, ako sa pohybuje. Tá myška má bočné tlačítka, super, dobre sa drží v ruke, aj toto závaže tu má, čiže za mňa super myška. Podložka, takisto nejaká Logitech, to je nejaká random. Sluchatka mám takisto čiastočne random, to sú v podstate tatinové sluchatka, ale on ich nevyužíva, čiže ich teraz využívam ja. A teraz sa vám poviem presunúť tie väčšie časti. V podstate tuto máme môj hlavný a prvý monitor, čo je nejaký AOC, neviem čo. A ako druhý tu mám nejaký úplne, fakt toto je nejaký random monitor, ani neviem už kto mi ho dal. Je to proste môj druhý monitor, na ktorom mám väčšinou pustený YouTube alebo dačo. A ďalej sa presúvame teda na môj počítač. Môj počítač je Dell Optiplex 790, nejaký úplne random starý shit, ale má Core i7 druhú generáciu. Nemá Windows 7, má Windows normálne, 10 som si dal. Ale ide o to, jo, aj zdroj som musel meniť, lebo zdroj bol na hovno. Ale tento počítač používam z toho dôvodu, že som si upgradeol toto, grafickú kartu, je tam GTX 745, DDR3, 4 GB VRAM, potom tu mám terabajt main storage, potom tu mám nejaký random hard disk a ešte tam mám SSDčko také, ktoré používam čisto napríklad na storing videí alebo hier. A v podstate tento počítač má 12 GB RAM, ale to je úplne jedno, ale tento počítač už neviem, či budem dlho používať, pretože mám v pláne si upgradenúť počítač. Nechcem vám o ňom zatiaľ veľa hovoriť, ale budem mať určite vynovenú grafiku aj procesor a možno budem mať aj SSDčko normálne vstávané. Jo, tak ešte cable management. Mám v tom bordel, to je asi jediné, čo k tomu môžem dodať. Počítač dozadu. Mám tu nejaký ten VGA, DVI, potom tu mám myšku, klávesnicu, Ethernet a toto je... Jo, to je čítačka na SD karty. Jo, inak čítačku na SD karty mám tu v šufli, takúto čítačku na SD karty, pretože mi to príde také. Za mňa dobrý setup, napíšte do komentáru, ako si myslíte vy a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak čus.